Ahojte. Vitajte na mojom kanáli. Dnes sa spolu ponoríme do sveta afirmácií Ja som, ktoré vám pomôžu otvoriť srdce a myseľ pre pozitívne zmeny. V tomto videu najprv spoločne uvoľníme naše telo a myseľ pomocou hlbokého dýchania a relaxačných cvičení, a potom prejdeme k celej sérii silných afirmácií, ktoré potvrdzujú vašu vnútornú silu a hodnotu. Nájdite si pohodlné miesto, kde môžete sedieť alebo ležať. Zatvorte oči a sústrete sa na svoje dýchanie. Pomaly sa nadýchnite nosom, počítajte do 4 a nechajte vzduch naplniť brucho aj pľúca. Na chvíľu zadržte dých, asi 2-3 sekundy. Pomaly vydýchnite ústami, predstavte si, že s každým výdychom odchádzajú všetky napätia a starosti. Opakujte tento cyklus aspoň 4-5 krát. Predstavte si, že s každým nádychom prijímate čistú, pozitívnu energiu a s každým výdychom sa zbavujete všetkých negatívnych myšlienok. Teraz, keď ste uvoľnení a pripravení, prejdime k afirmáciám. Každú z nich opakujte nahlas alebo si ich v mysli potichu zopakujte. Nechajte ich rezonovať vo vašom vnútri. Som sebavedomý. Som silný. Som hodný lásky a úspechu. Som vďačný za všetko, čo mám. Som bohatý. Som obklopený hojnosťou vo všetkých oblastiach svojho života. Som milovaný. Som odolný voči všetkým výzvam. Som mocný. Som úspešný a rešpektovaný. Som tvorivý a plný inovatívnych nápadov. Som pokojný a vyrovnaný. Som zdravý a plný energie. Som otvorený láske a prijímam ju vo všetkých jej podobách. Som naplnený vnútorným pokojom. Som sústredený a viem, čo chcem dosiahnuť. Som radostný a oceňujem každý okamih. Som úspešný a každý deň sa posúvam bližšie k svojim cieľom. Som slobodný vo všetkých aspektoch svojho života. Som pripravený prijímať hojnosť, ktorú mi vesmír ponúka. Som prítomný a vedomý si každého momentu. Som hodný šťastia a všetkej radosti, ktorú život ponúka. Som šťastný. Som vďačný za všetko bohatstvo, čo mám, a za bohatstvo, ktoré ku mne prichádza. Teraz chvíľu relaxujte a vnímajte vnútorný pokoj a energiu, ktorú ste práve načerpali. Pomaly sa vráte do prítomnosti a otvorte oči. Opakujte tieto afirmácie aspoň raz denne a cíťte, ako vám každý výrok prináša novú silu a sebavedomie. Ak sa vám video páčilo a cítili ste pozitívnu zmenu, dajte like, zdieľajte video a prihláste sa na odber kanála Magic Mind pre ďalšie inšpiratívne videá.
Ďakujem, že ste boli s nami. Prajem vám krásny deň a mnoho pozitívnej energie.